Ahojte, moje meno je Ondrej Volker a po tom, čo sme sa v poslednom videu sústredili na to zlé, čo Bratislava na svojej gastromape ponúka, konkrétne sme boli vyskúšať 4 najhoršie hodnotené reštaurácie, dokonca možno by sa dalo považovať až za turistické pasce, tak v tomto videu na našom kanáli Chlapci slovenskí vám predstavíme pravý opak, a to najlepšie hodnotenú reštauráciu v Bratislave, ktorá sa nachádza konkrétne tu za mnou. No a ak ešte neviete, čo sú Chlapci slovenskí, tak na tomto kanáli sa vám budeme snažiť predstaviť to pekné a krásne z Bratislavy, z Košíc. Určite tu bude veľa videí z Tatier a z mnohých ďalších úžasných miest na našom krásnom Slovensku. Chceme vám jednoducho predstaviť nové a zaujímavé miesta, praktické tipy a ukážky toho pekného, čo na Slovensku máme. No ale keďže ja som od srdca človek, ktorý má neodolateľnú túžbu meniť veci k lepšiemu, tak budeme určite v mnohých našich videách aj úprimný, kritický a vecný. Ale konštruktívne vecný. Preto určite neváhajte, dajte odoberať tento kanál, dajte si aj zvonček, môžete kľudne aj lajknúť toto video, aby vám neušlo žiadne ďalšie z našej série. No ako som hovoril v predchádzajúcom videu, to nebolo taký med lízať, ani halušky s brinzou lízať, lebo boli bez brinze, a cesnakovú polievku čuchať bez cesnaku, a dokonca sme sa dostali aj možno k 400-ročnému cestu naplnené guľou-denným mäsom. No ale ak toto všetko chcete vidieť, pustite si predchádzajúce video, ale teraz už sa pustíme do obsahu z tohto. Toto vegánske bistro, ktoré sa nachádza za mnou, má na Google mapách viac ako 470 recenzií do tohto momentu. Z toho viac ako 460 je s 5 hviezdičkami, čo z neho robí absolútne najlepšie hodnotený podnik v Bratislave, pretože no, to už budete počuť ďalej. Nájdete tu ponuku raňajok, brančov, limonád, kávy, dazartov, baglov, sendvičov, šalátov. Poďme sa pozrieť dovnútra. Toto vegánske bistro na Dunajskej ulici číslo 25 má otvorené každý deň od 9. do 16. hodiny a ponúka okrem výberových káv a čajov, limonády, smoothies, čerstvé šťavy a aj alko drinky či víno a pivo. Na jedenie tu potom máte na výber akési stále celodenné raňajko obedové menu v podobe plneného bagla, humusu, parížského šalátu, sendviču, lepeňáka a zeleninového šalátu. Ja som zvolil napriek varovaniu personálu, že to je naozaj veľa jedla, na skúšku plnený bagel a neodolal som tiež parížskému šalátu. Teplý chlebík. Limča s makom. Myslím, že takéto brčka som nevidel ešte ani vlastne zahraničí. To brčko v správnom zmysle slova. No a takto vyzerá toaleta v najlepšie hodnotenej reštaurácii v Bratislave. Mám tu česť sa porozprávať aj s majiteľom tohto podniku. Konfrontoval som ho s otázkou, že či vieš, že ste najlepšie hodnotená reštaurácia alebo podnik v priemere v Bratislave, vlastne podnik. Veľmi ma to potešilo, viem, že máme hodnotenie 5,0 a snažíme sa čo najviac urobiť preto, aby sa naši hostia cítili dobre, aby sme vytvorili safe space a peknú atmosféru, a je našou prioritou, aby každý host odchádzal spokojný. Takže z toho mám radosť, ale nevedel som, že to je teda najlepšie. Ale viem, že máme 5,0, ale myslel som, že je ich viac. No je tam niekoľko stoviek, myslím, že 660 pozitívnych recenzií. Vlastne ten pomer k tým 5-hviezdičkovým a ostatným je vlastne, že tie ostatné tvoria menej ako 10 z toho počtu. To je úžasné. To naozaj nemáš žiadny podnik v Bratislave a nemajú ani 100 5-hviezdičkových. Čo je kľúčom k tomu mať takto vysoké hodnotenie? Ja si myslím, že tých vecí je veľa. Nie je to asi na minútu, ale vyslovene nás zaujíma, či je ten zákazník spokojný. Čiže nezaujíma nás to vytvoriť čo najväčší profit a otočiť čo najviac zákazníkov, ale veľmi, veľmi chceme to, aby ten zákazník jednoducho mal nejakú experience, nejaký zážitok, aby mu to chutilo, aby keď môžeme niečo urobiť lepšie, aby to dostal lepšie, aby sa cítil byť vítaný, aby sa cítil dobre, aby jednoducho mal pekný zážitok. A keď ho nemá, tak sa ho spýtať prečo, kompenzovať ho, poprípade ponúknuť mu nejakú zmenu. Mám pocit, ja ako gastro zákazník, že na Slovensku sa málo pýtajú ľudia, si spokojní, chutí vám to, môžem niečo robiť lepšie? A toto je pár otázok, ktoré podľa mňa trvajú tej obsluhe chvíľočku a je ten okamžitý feedback. A zákazník povie, že no viete, niečo je tam. A častokrát to vyrieši trošku soli, ako si povedal. Alebo len môžem pridať nejaké balzamiko. Po prípade dať viac mliečka do niečoho, lebo káva je silná. Alebo vymeniť tú kávu. Predsa len ten náklad na tú kávu nie je taký veľký, aby som si nemohol dovoliť dať zákazníkovi aj druhú, nech ju vyskúša, aby mu chutilo. Čiže
Čiže možno tá proaktivita tej obsluhy, aby to bolo lepšie. S tým súhlasím. Keďže sme obidvaja vášniví cestovatelia, tak mi povedz, že či si niekde sa tak inšpiroval, ale kde najviac týmto konceptom, aký máš tu? Jasné, tak tento koncept sa volá Vík, čo je zátoka po islandsky. Veľa ľudí sa to pýta, či je to pre Vík i Miradalur, čo je taká Tak na Islande som ešte nebol, ospravedlňujem sa. čo je taká malá obec na Islande, ale je to aj Reykjavík, Húsavík, Keflavík, tak všetko toto má ten Vík a to je zátoka. Čiže čo tu vidíte, tento betón, machy, rastliny, sklo, drevo, tak som vlastne inšpirovaný tou severskou kultúrou a veľmi ovplyvnený práve tým Islandom. Ďakujem pekne za rozhovor a prajem veľa šťastných zákazníkov. Príde nás ochutnať. Ahoj, díky. Priatelia, toto bol Vík na Dunajskej ulici číslo 25. My určite pôjdeme pozrieť aj ďalšie reštaurácie, ktoré majú o mnoho viac pozitívnych recenzií, ale nemajú taký pomer. Toto bol najväčší pomer, že bum, veľa proste pozitívnych recenzií a možno ste aj vedeli alebo videli prečo. Proste ja som zostal šokovaný, keď som vošiel donútra. Ešte som sa ani nestihol rozhliadnúť, hneď som dostal ako pohár vody do ruky, že nech sa páči, tu si sadnite. A hovorím si, to je úžasné. Dokonca počas toho môjho pobytu tam prišla pani, ktorá povedala, že iba na niekoho čaká. Aj tej dali pohár vody do ruky, takže to mi prišlo úžasné. Čo sa týka hodnotenia kvality jedla, šalát bol fenomenálny, mal som chuť ho zožrať všetok, ale potreboval som si nechať miesto ešte na ten bagel. Bol tiež perfektný, hlavne ten prvý hríz, to bolo skvelé. Trošku to malo konzistenciu také, že sa to rozsypalo v strede toho bagla, no ale to už je riziko podnikania, že si objednáte bagel a potom som to dojedol príborom, takže to len, že ja neviem jesť bagel, neznamená, že nebol dobrý. Vecko bolo super, personál bol skvelý, dotvárala to hudba podľa mňa v tom interiéri, aj ten interiér ako taký, že bol dokonca priechodný. Cez to bistro sa išlo, myslím, hore na poschode do nejakej kancelárie, takže aj to celkovo dotváralo takú atmosféru. No dobre sa tam človek cítil, boli tam umelecké diela od pána, ktorého som tam zachytil osobne. Určite budeme radi, ak nám dáte buď do komentára, alebo ešte lepšie na e-mail, prípadne cez Instagram nejaké tipy, kam máme ísť ďalej nakrúcať túto sériu, alebo tieto najlepšie, najhoršie. No a v poznámkach mám poznačené, že nemám zabudnúť povedať, že hľadám parťaka na projekt Chlapci slovenskí, takže ak by ste sa niekto cítili dobre za kamerou, prípadne za strihom, ideálna by bolo, keby ste boli kombinácia tohto a mali chuť so mnou zlepšovať Slovensko k lepšiemu, tak sa mi určite ozvíte na moju mailovú adresu. Na ďalšie video zo série Chlapci slovenskí sa môžete tešiť ďalšiu nedeľu. Ja vám pekne ďakujem za dopozeranie, dajte like, odber, zvonček, komentár, share, povedzte niekomu o nás, budeme si to veľmi vážiť. No a na záver mám pre vás jednak takú pomôcku, lebo na začiatku som povedal, že tam robia brunch, tak vám chcem pre tých, čo neviete, vysvetliť, čo je brunch. Je to kombinácia slova breakfast and lunch, čo po anglicky znamená raňajky a obed. Čiže brunch je pre tých, ktorí ako ja veľmi radi a často neskoro vstávame, no často odkedy mám dieťa, tak už nie. Neskoro vstávame a ideme na tzv. Brunch, čiže už to nevieme pomenovať, či to je obed alebo raňajky, ale dáme si rovno brunch. No a úplne na záver mám pre vás kvízovú otázku ako vždy a to je, v ktorej krajine nečerpal svoju inšpiráciu majiteľ a prevádzkovateľ reštaurácie alebo bystra Vík, za A Thajsko, za B Island, za C Panama a za D Nemecko. Správne alebo nesprávne odpovede nech sa páči dole do komentára. Toto bol Ondrej Volke z projektu Chlapci slovenskí. Ja ďakujem za dopozeranie a hojte.